Milí priatelia, slávili sme 15. nedeľu v období cez rok a svätej omši som si uvedomil veľmi tak intenzívne to posolstvo Božieho slova na túto nedeľu, na túto 15. nedeľu, kde už v samotnej modlitbe tej dňa sa ako si líči ten životný program, ktorý má kresťan viesť. A doslovne táto modlitba znie: Bože, Ty ukazuješ blúdiacim svetlo svojej pravdy, aby sa vrátili na správnu cestu. A ďalej pokračuje: pomáhaj všetkým kresťanom odmietať, čo sa protiví ich viere, a usilovať sa o to, čo zodpovedá ich kresťanskému povolaniu. A táto prosba je vyjadrená skrze Pána Ježiša Krista, tak ako to býva teda vlastne zvykom pri každej tej modlitbe, že mene Kristovom prosíme. Ale všimnime si hĺbšie tieto slova, tejto prosby. Keď čítame tie prvé slova modlitby: Bože, Ty ukazuješ blúdiacim svetlo svojej pravdy. Takže Boh ukazuje svetlo svojej pravdy. A to svetlo je takisto ako pravda konkrétne. Je to svetlo Kristovo. Pán Ježiš povedal: ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. A ďalej prosba zaznieva: pomáhaj všetkým kresťanom odmietať, čo sa protiví ich viere. No pýtajme sa, čo sa protiví tejto našej viere, kresťanskej viere. Nož to, čo je proti evanjeliu, čo je proti Ježišovmu posolstvu. Toto sa protiví viere. A môžeme to aktualizovať. No a zároveň vyjadruje sa v závere prosba, že aby sme sa usilovali o to, čo zodpovedá kresťanskému povolaniu. Nuž, toto je naozaj veľmi dôležité. Jednoducho ísť cestou pravdy. A to je tá správna cesta, ktorá vedie k cieľu. Táto cesta vedie do Božieho kráľovstva, alebo konkrétnejšie, alebo ľudovejšie, táto cesta vedie do neba. A preto je treba na tejto ceste vytrvať, ale na tejto ceste sú aj prekážky. Čiže preto je naša prosba odmietať to, čo sa protiví ich viere. Čiže viere veriacich. A aby sa usilovali o to, čo zodpovedá kresťanskému povolaniu. Takže toto je potrebné troška premyslieť a hlbšie rozobrať. Pýtajme sa, čo sa protiví viere, kresťanskej viere. Publicista Pavel Kamas napísal tieto slova o situácii v dnešnom svete. Akoby takú analýzu, aspoň tie úvodné slova by som mohol sprostredkovať. Kde hovorí, že západný svet prechádza najťažšou krízou za dobu svojej existencie. Niet snáď jednej oblasti, ktorá by nebola na pokraji rozkladu. Či už ide o politiku, hospodárstvo, kultúru a demografia. Európsky typ človeka sa vytráca a s ním pomaly aj upadá kultúrno-civilizačný odkaz, ktorý svetu dosiaľ teda zanechal ako tento civilizačný, teda ten proces, ktorý je ovplyvňovaný kresťanstvom. A tu hovorí tento publicista, že má dojem, ako by Európa strácala pud seba záchovy a začala odmietať a popierať dokonca aj to, z čoho žije, akoby dokonca až sama seba. A samozrejme, tu už potom prichádza ku kompromisu, a on to sám spomína, že je tu na dojem, ako by človek prišiel o rozum a
už aj nevie pomaly, čím je. Takže toto sú nie len slova, ako si, že také to filozof alebo také nádshádzky, ale je to realita. Keď zápasíme dnes o, povedzme, o ten hodnotový systém, teda toho kresťanského posolstva, či sa zachová to kresťanské myslenie, kresťanská kultúra, alebo sa odmietne. Vieme, že čo sa razí dnes, multikultúra, alebo dokonca i tá genderová ideológia, potom ideológia LGBTI, a to všetko jednoducho, keď si to uvedomujeme, že čo to obsahuje, tak vieme jedno, že toto je tá blúdna cesta. Že touto cestou my nemôžeme ísť. Kresťan nemôže kráčať touto cestou. Ale je potrebné, aby sme naozaj sa usilovali o to, čo zodpoveda nášmu kresťanskému povolaniu. A čo zodpoveda kresťanskému povolaniu, to vieme, takisto. Je to mravný, čistý život. Tak, my si povedali, čo protirečí kresťanskému povolaniu. To je to prispôsobovanie sa svetu. Počujeme často hovoriť, že musíme chrániť európske hodnoty. Vo všetkej úctivosti sa môžeme pýtať, čo sú tie európske hodnoty. Keď do Európskej ústavy neprijali zmienku o kresťanských koreňoch, že táto kultúra povstala na židovsko-kresťanských základoch a že toto bol ten naozaj ten základný taký program pre ľudí, táto kultúra. Kresťanská, teda Európska únia toto neprijala. No ale vráťme sa k Božiemu slovu a čo nám dnes Božie slovo hovorí, práve čo nám hovorí k tejto situácii, pretože Božie slovo, to, čo sme počuli v týchto liturgických textoch, vlastne zapadá do tohto programu, to, čo vyjadruje táto modlitba, ktorú som už citoval. Mojžiš v mene Božom hovorí k národu. A tieto slova sú stále aktuálne. Hovorí, budeš počúvať budeš počúvať hlas Pána svojho Boha a zachovávať jeho prikázania i nariadenia, ktoré sú napísané v tomto zákone, a obrátiš sa k Pánovi svojmu Bohu celým srdcom a celou dušou. Takže to je jasná výzva. To znamená, treba počuť Boží hlas. A ten Boží hlas nám zaznieva naozaj zo Svätého písma, zo zjaveného Božieho slova. Zo zjavenia čerpáme a počúvame tento Boží hlas. Počúvame tento Boží hlas po svätnej tradície, z cirkvi. A toto je potrebné, aby sme si boli toho vedomí. No a práve, že ten hlas človeka vedie k obráteniu, aby sa Bohu obrátil a držal sa ho celým srdcom a celou svojou silou. No a ďalej prorok poukazuje na to, že to Božie slovo, ktoré prikazuje Boh, že tie prikázania nie je nadľudské sily. Niektorí hovoria, že Božie prikázanie to je ideál a to všetci nemôžu dodržať, ale to nie je pravda. Sväté písmo hovorí jasné, že prikázanie, ktoré ti dávam, nie je na tvoje sily ani ďaleko od teba. Je v tvojich silách zachovať ho. A prorok potom tu argumentuje, že to Božie slovo, aby to pochopil človek, nie je ďaleko od neho, kde si v ďalekej krajine, že by tam bolo cestovať, alebo je na nebi, alebo po sveti. Ale hovorí, toto slovo je celkom blízko teba. A je v tvojich ústach, v tvojom srdci, a preto ho môžeš zachovávať. To sme počuli teraz z knihy Deuteronomium. A to nám máme jasnú direktívu, ako sa treba zorientovať, ako veriaci človek sa má orientovať. No a tu je zase čosi veľmi dôležité, pretože keď sa dnes tvrdí, že
Božie prikázania sú ideálom, ktoré nie je možné dosiahnuť, tak je to naozaj proti Božej pravde. Pretože Božie prikázania Boh nám dal na to, aby sme ich plnili, aby sme ich zachovávali. A jasné, samozrejme je jasné, že niekedy je to ten život aj ťažký, že tie Božie prikázania sú ťažké. Ale Pán Ježiš hovorí, že vezmite na seba moje jarmo, lebo moje jarmo je príjemné a bremeno ľahké. Ale zároveň požaduje, aby ten, kto chce za mnou ísť, nech sa zapre, nech vezme svoj kríž a nech ma nasleduje. Tak alebo som kresťan, alebo nie som kresťan. Že v tomto ťažko môžeme vykrúcať, keď niektorí naozaj dnes počúvame a v tom západnom svete sa prejavujú myšlienky tohto, že naozaj tá inkluzivita, že to inklúzia, že všetkých ako si zahrnúť do tohto, ale keď sa nehovorí o tom, že je niečo hriech, to svätý Pius XII povedal, že hriechom storočia je strata zmyslu pre hriech. To povedal pápež Pius XII. Čiže je to veľkým hriechom, že sa stratilo, alebo veľkým nešťastím pre túto dobu je, že sa stratil pojem hriechu, alebo zmysel pre poznanie nejakého zla, že to je hriech. A vieme, že dneska pomaly sa už ani hriech nespomína, pretože všetko je akoby v poriadku. A sa schváľujú, povedzme, tie veci, ktoré Biblia odmieta. Bo dokonca som počul názor, že Sodoma a Gomora bola preto, že tí anjeli, že tí obyvatelia Sodomy a Gomory neboli pohostinní, že odmietli tú ponúknutú návštevu, že neprijali to pohostinstvo. No tak všetko hore nohami. A pritom je jasné, že aký bol zámer, tak neviem, ako to čítajú Sväté písmo, ale to je súčasť práve už takéhoto vnútorného zmätku, pretože naozaj môžeme povedať, že dnes je dobre a prechádza to žiaľ Bohu aj do cirkvi, že to, čo hovorí svätý Pavol apoštol v liste Timotejovi, hovorí doslovne: hlásaj slovo, naliehaj vhod i nevhod, usvedčuj, karhaj a povzbudzuj so všetkou trpezlivosťou a múdrosťou. Lebo príde čas, keď neznesú zdravé učenie, ale nazháňajú si učiteľov podľa svojich chúťok, aby im šteklili uši. Tak mám dojem, že teraz tento čas je tu, že mnohí veriaci sa prispôsobujú. Ja ťažko chápem skutočnosť, keď na synode v Nemecku, neviem, koľko tam bolo tých delegátov, ale až 91, tak podľa tých internetových správ, čo som čítal o tejto synode, že až 91% všetkých delegátov teda hlasovali za to, aby tie homosexuálne páry boli požehnávané v kostole. Teda sa to zlúčiť s kresťanským posolstvom? Je to v súlade s tým, čo vlastne nás učí Kristus, čo nás učí Sväté písmo? A žiaľ Bohu, pridávajú sa k ním aj mnohí biskupy, takže vlastne pociťujeme v dnešnej dobe veľký tento zmätok, ktorý prežívame. List Hebrejom hovorí: nedajte sa zviesť všelijakými a cudzími náukami, lebo najlepšie je posilňovať srdce milosťou a nie pokrmami, ktoré neosožili tým, čo z nich žili. Takže našli by sme veľa citátov, ktoré nám ako si pripomínajú túto skutočnosť. Ale ako sa dá, ja neviem, premeniť srdce ľudí. Ale znovu sa vrátim k tej modlitbe. Táto modlitba bola prednášaná pri nedeľnej svätej omši, tejto 15. nedele bola prednášaná tisícimi kňazmi a stovkami biskupov. Tá istá modlitba.
Ako ju vnímame, keď niektorí zastávajú v tomto, že môžeme jednoducho požehnať hriešny stav? Ako to chápeme? Keď tu tá modlitba veľmi jasne hovorí: Bože, Ty ukazuješ blúdiacim cestou svetlo pravdy, svojej pravdy. A to svetlo pravdy vedie k tomu, aby sa vrátili na správnu cestu. Je to správna cesta, ktorú teraz, povedzme, v nemeckej synodálnom procese tam vylíčili, že budú poženávať homosexuálne páry, že budú takí štedrí a že budú dokonca svetiť ženy za diakonky a za kňažky. Tak toto je tá Božia cesta, to je tá cesta správna, ktorou máme ísť. A preto tá modlitba pokračuje ďalej. Čiže pomáhaj všetkým kresťanom, prosíme Boha o pomoc všetkým kresťanom, aby odmietali to, čo sa protiví tejto viere. Viere kresťanskej, čo sa protiví. A aby sme sa zároveň usilovali to, čo zodpoveda kresťanskému povolaniu. Znovu opakujem, tisícky kňazov včera prednášali túto modlitbu a teda naozaj prenikala k nebu táto modlitba. Ale berieme ju vážne. Koľkí veriaci, jednou uchom, druhým von. Nechcem kritizovať ako si kňazov a biskupov. Ale uvedomujeme si, že naozaj, keď rozoberieme túto modlitbu, tak prichádzame k tomu prameňu, tomu základnému. Tej paradigme, ktorá sa nemôže meniť. Pred časom som počul jeden teológ, západný či nemecký, alebo ktorý to bol, a tak povedal, že cirkev musí mať odvahu zmeniť paradigmu. A čo to je paradigma? Je to ten základný zákon, my tu môžeme povedať ústava celého kresťanstva. To je tá ústava, to je Boží zákon, ktorý nemôže zmeniť, ktorý nepochádza od ľudí. A my nemôžeme zmeniť zákon, ale musíme zmeniť seba. No a dneska je to tak, že Pánu Bohu by sme najradšej porúčili: Pane Bože, toto si nemal celkom správne, my toto máme tak a nechceme s Tebou pretrhnúť všetky zväzky, ale naši predkovia to hovorili jednoducho: Pána Boha za nohy a čerta za rohy. Nemôžeme slúžiť aj Bohu, aj mamone. Nemôžeme byť aj priateľskí so svetom, aby sme nemali problémy, a aj držať sa Božieho zjavenia. Pretože ak budeme schváľovať to, čo sa valí svetom, ako taká obrovská lavína takého nečistého bahna, no tak to zaplavia. Kde je kresťanský hlas? Veľmi ťažko znášam, osobne ťažko znášam, že veď predsa my kňazi nemôžeme robiť politiku, nemôžeme ísť do parlamentu, na čo sme tam šli? Ale sú tam kresťania, ktorí chodia na omše, ktorí počúvajú tieto slova. Ako je možné, že kresťanskí demokrati tak jednoducho váhajú, či podporiť, či nepodporiť ten ústavný zákon, že máme len dva rody? Tak čo chceme dokázať? Čo chceme dosiahnuť? Kde je náš kresťanský hlas? No a práve toto je ten problém, ktorý, ako vidím, veľmi, veľmi ťažký a veľmi boľavý. Teraz poďme ďalej k druhému čítaniu, ktoré je od svätého apoštola Pavla z listu Kolosanom. Tu na apoštol poukazuje na Krista ako stredobodom všetkého stvorenia celého vesmíru. Hovorí, že on je obraz neviditeľného Boha. A Pán Ježiš povedal tieto slova Filipovi: Pán, ukáž nám Otca. Filip, taký dlhý, čo som s vami, ešte nechápeš. Že kto vidí mňa, vidí Otca. No a svätý Pavol toto zdôrazňuje veľmi jasne v tomto liste Kolosanom, že skrze Krista bolo všetko stvorené, viditeľné i neviditeľné. To znamená všetko to, čo je na nebi i na zemi, a tróny, pánstva, kniežatstva, mocnosti, znamená ten duchovný svet, ktorý stvoril Boh na počiatku, a hovorí, že všetko bolo stvorené skrze Neho. A nám ukazuje, ďalej hovorí svätý Pavol, že práve Ježiš Kristus je hlavou cirkvi. On je počiatok, prvorodený z mŕtvych, aby on mal vo všetkom prvenstvo.
A hovorí ďalej, že v ňom prebýva všetká plnosť božstva a skrze seba zmieruje svet so sebou. Na kríži priniesol pokoj všetkému, to, čo je na zemi, aj čo je na nebi. Sú to veľmi ťažké slová, ale to podstatné je čo? Ježiš Kristus je to ústrednou postavou všetkých dejín, všetkého z toho sveta viditeľného, neviditeľného. Čiže svätý Pavol toto zdôrazňuje, že naozaj on je kráľom tohto celého sveta, lebo to, že mu otec veril všetko. A čo pre nás to znamená? Kráľa poslúchame, kráľom nepohrdáme, kráľovi sa aj pokloníme, tak ako to hovorí ten protokol, keď má človek ide ku kráľovi alebo ku panovníkovi. Takže a Ježiš Kristus je skutočne kráľom, tak ako to aj cirkev stanovuje. No a čím si to viac uvedomíme, čím viac si to uvedomujeme, že Kristus je to ústrednou postavou a že iba skrze neho môžeme my dosiahnuť dokonalosť. To znamená, môžeme dosiahnuť to, čo je cieľom nášho života. Večné spoločenstvo s Bohom. Cieľom nášho života nie je tu nám blahobyt na zemi, ale cieľom nášho života je nebo. Veď v starom katechizme, ktorý sme sa ešte učili my ako deti, tak tam bola otázka, na čo sme na svete. Čiže na svete sme na to, aby sme Pána Boha poznali, milovali, slúžili mu a tak prišli do neba. Toto je zmysel nášho života. Ale berieme to vážne dneska. To znamená, to, že ich svet je v obrovskej kríze, nie je to trošku aj tak naša vina, že málo sme tým svetlom a málo sme tou soľou? A kresťania vajatajú a myslia si, že no veď ale dobre, tak zase kompromis musíme urobiť, že to až tak Pán Boh tak až neprikazuje, že to predsa len musíme, ako si teda iná doba, už aká je iná doba, ako bolo za Sodomy a Gomory, kde tam bola pre hriech ten sodomský, čiže homosexualita tam vládla. No a prišiel Boží trest na toto a takto vlastne Boh ukázal svoju moc, že jednoducho, že sa Boh posmievať nedá. No a toto je práve to. No a Evangelium, keď sme chceli Evangelium rozobrať, tak to je čítali sme to najkrajšie, môžeme byť jedno z najkrajších podobenstiev o milosrdnom Samaritánovi. Ale má to akoby takú preambulu, toto podobenstvo, že vyprovokoval ho istý farizej, znalec zákona, zákonník, ktorý bol vyučený v písme svetom, ktorý bol profesorom, môžeme povedať, svätého písma. Ale Ježiša, svätý Lukáš podotýka, že chcel pokúšať Ježiša. A tak sa pýta, akoby tak pokorne, učiteľ, čo mám robiť, aby som bol dedičom večného života. Čiže tá otázka je v podstate správna, dobrá. Čo mám robiť, aby som bol dedičom večného života? A vtedy Pán Ježiš mu povedal to, čo vedel každý nás pamäť, veriaci, a dokonca si tieto slova napísali aj do malého, na malý pergamen, dali to do puzdierka medzi oči, aby na to nezabudol nikdy. Milovať budeš Pána Boha z celého svojho srdca, z celej duše, z celej síly a budeš milovať aj blížneho ako seba samého. Toto Pán Ježiš pripomína tomuto zákonníkovi. No a ten zákonník sa ešte chcel, ako si vyhovoril, a pýta sa, no ale dobre, kto je môj blížny? No a takisto zase dobrá otázka, na ktorú Pán Ježiš odpovedal. To znamená, pre Žida blížny bol iba príslušník národa. To znamená príslušník židovského národa, ktorý bol veriaci a ktorý patril do toho spoločenstva veriacich. A
teraz Pán Ježiš rozširuje tento pohľad, že nie len člen vyvoleného národa, člen židovského národa je blížny, ale blížny je každý, kto potrebuje pomoc, kto je núdzi. Tomu treba pomôcť. A Pán Ježiš preto povedal to krásne podobenstvo, že prichádzal tam, keď padol do rúk zbojníkov ten človek, ktorí ste boli vo Svätej Zemi, tak ste poznáte, ako to vyzerá tá cesta z Jeruzalema do Jericha. Jeruzalem je vo výške 800 metrov nad morom a Jericho je teda minus 240 metrov pod hladinou mora, 250 metrov pod hladinou Stredozemného mora. No, takže ten výškový rozdiel je teda vyše 1000 metrov, takže tam veľmi strmé stúpanie a klesanie a kopu roklín, je to cez púšť sa ide, takže tamto tá cesta je bola náročná, no a bolo zvykom, že tam aj prepadávali zbojníci, ktorí sa ukrývali v tých rôznych skrýšach, tam v tých takých jaskyniach a v tých medzi tými skalami. No a takže keď prešiel kňaz, nevšimol si ho, alebo jednoducho obišiel ho, to isté Levíta a Samaritán, ktorý nebol členom vyvoleného národa. Židia pohrdali Samaritánom a ten Samaritán sa zľutoval nad tým. Takže toto je tá bratská láska. To je znamená to milovať toho blížneho. Pomôcť mu, keď je v núci, hoci je to človek, aj teda nie ten z toho národa, alebo ten blízky človek, ako to chápala židovské teda spoločenstvo. No a tu zase by sme na toto mohli, lebo aj toto zapadá do tej koncepcie tej modlitby, ktorú sme na začiatku sa teda predniesli Pánu Bohu. Čiže mať to svetlo pravdy Božej a môže takto ísť po správnej ceste. Neznamená, že všetko máme prijímať, že z lásky máme všetko prijímať to, čo sa blížnemu páči. Napríklad páči sa mu takéto nezriadené vzťahy a my to budeme tolerovať, Samozrejme, tolerujeme to, ale musíme jasne povedať, že je to správne, je to hriech a treba konať pokánie, treba sa obrátiť. A práve v dnešnej dobe vo veľkej miere toto chýba. Čiže ako by sme sa báli povedať, že toto je hriech, lebo už budeme, dokonca i tu na ten, ktorý sa robí denníkom, že je to kresťanský denník, alebo dokonca konzervatívny kresťanský denník, alebo tá verbová stránka. No a prišli podkúšiť biskupa, že to sa hovorí už tomto o poženávaní gejov, tak či to bude aj u nás už, no tak ako predsa konzervatívna stránka nemôže klásť otázky, že kedy to príjmeme, ale musí si klásť otázky, čo urobiť preto, aby sme tu nerozširovali tieto blúdy. A ak štát príjme, dobre, nemôžeme nič proti tomu robiť, ale my nemôžeme, keď aj štát príde a že zosobáši dvoch mužov, tak kňaz to nemôže urobiť a chce zostať verný Pánu Bohu. Čiže toto sú tie limity, to sú tieto tu. Ale kňaz i v tom zmysle tohto podobenstva. Kňaz čo urobí? No príde takýto človek, no samozrejme, že je to aj trápenie pre neho, pretože tak ako si je, má to tak ako si v tej hlave prevrátené, ale ten kňaz mu pomáha v tom, aby si uvedomil, a ak miluje Krista, ak miluje Boha, no tak sa dokáže aj zaprieť, že toto nie sú správne vzťahy. No a samozrejme, tu ide potom o manželské rozvody a tie vzťahy všelijaké. Takže cirkev musí hlásať náuku, bude prejavovať to milosrdenstvo a tú toleranciu. Nikto nezhodí z veže alebo z výškového domu, ako to robia povedzme v niektorých moslimských krajinách, že tých homosexuálov takto zabíjajú, že ich zhodia z vysokej budovy na zem a zabijú ich.
To v kresťanstve sa nerobí nikdy nič, ale vždy sa snaží, akoby, aby sme tomu človekovi pomohli. Tak ako ten milosrdný Samaritan pomohol tomu ozbijanému človekovi. No a toto je to podstatné, to je to, čo máme robiť. Čiže to je tá dobrá cesta, tá správna cesta, aby sme mohli takto napredovať. No či sa ubránime, či jednoducho len to prejde i toto Božie posolstvo, ktoré sme teraz počuli, takže či to prejde len tak cez uši vonku, alebo že naozaj sa pri tom zastavíme a povieme si, že ale toto je Božie slovo, táto modlitba, to je mene cirkev prednášam a ja za tým, čo sa modlím, za tým si aj stojím. To znamená, že je to potrebné, je to aj pre mňa záväzné. Alebo len mechanicky odrecitujem ako formalitu a nič a srdce je vzdialené a že neviem, čo som čítal. Takže aj toto je možné, ale toto je práve to, že čo povedal ten zákonník. Čo mám robiť, aby som dosiahol večný život? Odpoveď je jasná. Pán Ježiš mu pripomenul tomu farizejovi. To znamená, budeš milovať Pána Boha z celého srdca, z celej síly a z celej duše. A budeš milovať aj blížneho ako seba samého. Tak ako sebe neprajem nič zlé, tak neprajem ani blížnemu niečo zlé. Ale predstavme si, že by lekár bol tak empaticky voči pacientovi, že nechá ho tak a povie, že ako keby by sa choval ten lekár, ako by choroby vôbec nebolo. To si nahovárate, to je zbytočné, to nemá, vy ste zdraví úplne a to je, také prípady sú, že tí hypochondri alebo čo. Ale sú vážne choroby a predstavme si, že by tej vážnej chorobe lekár nechal toho chorého človeka tak, že mu to zatají a nebude ho liečiť, nebude sa snažiť, že to je choroba, musíte také lieky brať alebo takúto činnosť robiť. A žiaľ Bohu, v cirkvi ako by sme toto, že keď sledujem tie západné kruhy, tak ako si ten moderný štýl, takže v tomto hľade, keď jeden novinár povedal, bol to jeden predstavený, myslím, že jezuitov, tak povedal mu, že ale veď Pán Ježiš niečo iné hovorí. To bol v nejakej súvislosti, neviem, či už tej homosexualite, alebo čo tam bol. A ten odpovedal, že ale za Pánom Ježišom nikto nebehal s magnetofónom. No tak, ak sme tak dopracovali, tak už potom máme ešte právo sa volať, že sme služobníkmi Ježiša Krista, že sme naozaj teda ako pastieri cirkvi, ktorí pásu stáda, alebo už ním nezáleží a len ako jednoducho rozháňať a ničiť. A tu tá zodpovednosť v nás musí byť, pretože tá sa dotýka naozaj toho celej našej budúcnosti, dotýka sa našej spásy. Ak sa prispôsobíme svetu a budeme robiť tak, ako chce nás počuť svet a nie ako chce počuť Ježiš od nás, tak žiaľ Bohu. A aj také hlasy, že Pán Ježiš všetkých príjme do neba. Nebude vôbec ani peklo, nič, to všetko peklo bude prázdne, veď to tam myslím, že ten jeden z tých teológov Hans Urs von Balthasar povedal, že ja verím, že peklo je, ale ja verím, že je prázdne. Nuž, Pán Ježiš nehovorí, že je prázdne, hovorí, že cesta do zatratenia je široká a mnohí po nej kráčajú. Panna Mária vo Fatime videla, že veľa ľudí kráča do pekla, do zatratenia, pretože sa nikto za ní nemodlia, vyzývala k modlitbe. Takže tento by som povedal, že to posolstvo tejto nedele je naozaj také programové, základné a je dobre sa nad tým zamyslieť, čo vlastne, ktorým smerom pôjdeme, ako budeme zachovávať tieto, alebo budeme len taktizovať, lebo nakoniec to taktizovanie nám i tak nepomôže. Pán Ježiš hovorí, že na konci sveta, keď príde, tak budú hovoriť, Pane, ale veď nepamätáš, veď učili sme na námestiach, sme hovorili o tebe, veď v tom meste, dokonca v tom mene sme zázraky robili.
Nepamätáš sa, veď my sme s tebou. A čo im Ježiš povie? To sú Ježišové slova. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti, nikdy som vás nepoznal. To znamená, že aj ten služobník môže byť neverný. A ja to tak asi osobne vnímam ako takú veľkú výzvu a takú láskyplnú výzvu, kde nám tak ako s takým vhodným spôsobom dáva, že treba nám to Božie svetlo a treba sa nám vrátiť na tú dobrú cestu, pretože iba tak dokážeme vzdorovať tomu, čo je zlé a čo nám svet nanúcuje, a tak môžeme zachovať svoje kresťanské povolanie, aby sme boli vernými služobníkmi Ježiša Krista. No a raz, aby sme mohli potom počuť: dobrý a verný sluha, bol si nad málom verný, vojdi do Božieho kráľovstva. Toto je naše želanie, toto je naša prosba a zároveň aj naša nádej.